Začínajú sa správy. Po slovensky želám vám nerušené sledovanie v tento 4. júnový podvečer roku 2021. Srbsko je vždy pripravené na dialog a na dosiahnutie kompromisu, ale nedovolíme si, aby nás niekto ponižoval, vyhlásil dnes prezident Aleksandar Vučić. On na tlačovej konferencii konštatoval, že chce verejnosť informovať o situácii na Kosove, ako aj o tom, aké boli témy rozhovorov s európskym veľvyslancom Miroslavom Lajčákom a americkým diplomatom Matthewom Palmerom. Tieto rokovania boli korektné a vzťahovali sa na budúcnosť dialogu. Hovorili sme o tom, aké žiadosti máme my a aké Albánci, ale aj o tom, čo očakávame od Európskej únie, vysvetlil Vučić. V noci na dnes v továrni Sloboda Čačak došlo ku niekoľkým explóziám. Explózie sa začali okolo 1:30 ráno a všetci pracovníci, ako aj občania tohto mesta, ktorí žijú v blízkosti továrne, boli evakuovaní. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že na základe aktuálnych odhadov škoda v továrni Sloboda v Čačku činí 1,5 milióna až 2 milióny eur. Dodal, že 3 helikoptéry smerujú k Čačku, kde budú účinkovať pri hasení požiarov. V tomto kontexte minister obrany Nebojša Stefanovič vyhlásil, že sa očakáva, že požiare budú zahasené počas víkendu a továreň by od začiatku budúceho týždňa znovu mala začať pracovať. Riaditeľ Svetovej zdravotnej organizácie v Srbsku Marian Ivanuša vyhlásil, že aktuálna epidemiologická situácia je výborná. Podľa jeho slov zhoršenie však možno očakávať v druhej polovici roka, predovšetkým pre eventuálny výskyt nových kmeňov koronavírusu. V celej krajine pokračuje masová imunizácia a na inštitúte Torlak dnes sa začala výroba ruskej vakcíny Sputnik V. Podľa údajov dostupných na stránke covid19.rs v našej krajine pribudlo 210 novonakazených koronavírusom a zomrelo ešte 10 osôb. Na území Staropazovskej obce za posledné 4 dni sú 4 osoby nakazené koronavírusom a počet momentálne aktívnych prípadov vynáša 27. Sú to údaje Ústavu pre verejné zdravie Sriemska Mitrovica. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosocha po zasadnutí s ministrom vnútra Srbska Aleksandrom Vulinom vyhlásil, že Slovensko bez ohľadu na všetky nátlaky neuzná nezávislosť Kosova a aj ďalej bude podporovať teritoriálnu integritu a suverenitu Srbska. Pri tejto príležitosti Vulin vyjadril vďaku veľvyslancovi Rosochovi a Slovensku. Dvaja politici osobitne podčiarkli doterajšiu spoluprácu dvoch krajín, ktorá sa aj v budúcnosti bude pestovať a dodatočne rozvíjať, uvádza sa v správe. Na nedeľu bude v Starej Pazove veľká cirkevná slávnosť z príležitosti inštalácie staropazovského farára magistra Igora Feldyho za seniora Sriemského. Bude to misijný deň Sriemského seniorátu z príležitosti 100 rokov od osamostatnenia slovenskej evanjelickej augsburského vierovyznania cirkvi v Srbsku, ktoré sa udialo práve v Starej Pazove 27. júna roku 1921. Slávnostné bohoslužby sa začnú na nedeľu o 10. hodine za aktuálnych protiepidemických opatrení. V 38. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina na sobotu, teda zajtra, jednota bude hosťovať v Nových Kozarciach. Dunav uvíta Kozaru z Banackého veľkého sela a Omladinac bude hrať vo Vršci. Fénix 1995 v Kaniži. V 34. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunávac na nedeľu uvíta Hajduk z Divoša. Strémac bude hosťovať v Beočine, Radničky uvíta Crvenú zväzdu z Nového Sadu a Jadran v Golubinciach bude hrať proti Celku Borca zo Šajkašu. Všetky zápasy sa začínajú o 17:30. Meteorológovia hlásia, že nás zajtra očakáva ešte teplejšie a prevažne slnečné počasie. Iba popoludní možno očakávať výskyt oblakov, ale pršať by nemalo. Fúkať bude slabý východný a juhovýchodný vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpečí 8 až 14 stupňov a maximálna dosiahne 26 až 29 stupňov Celzia.
Bola to posledná informácia v tomto spravodajstve. Vďaka za pozornosť, že nás sledujete, a záverom vám želám pekný víkend, ktorý je pred nami.